No dneska bude opekačka, opekať budeme 3 klobásy, obyčajné, ako to bolo napísané v Tesku. Toto je môj športiak. Je. OK. Zamkel som. Ako ti to ide? Celkom v pohode. Hej, dá sa? Dá sa. Čakaj, trošku viacej rozúpem. Nevrže to? Sem tam to vrzgne, ale to ako, vieš, jak to vrzga? Ne. Tak tvoja stará. Nemám starú. Tu budeme opekačkovať. A toto je náš tovar. Gord, obyčajné párky. Nech sa mi zapne ten hod. No nič, mohli by sme to zapaliť. Keby si z toho spravili fakt, že páhravu z toho uhlia, tak tam môžeme dať drevo, on to uschne a zhorí. No? A čím viac dreva, ohňa, tým viac dreva a ohňa. No? Keď to tu vysteliem. Ale akože na čom musíš opekať, keď nemáš tú vydelovaciu miešku? Však na patiku, ne? No, ale nemá nožík. Jebať. Jak to chceš opekať kurva na uhli? To bude vyžarovať teplo. Teplo to bude vyžarovať, ale na uhli opekať kokot. To je piči, to bude všetko naopak. Teraz sme mali opekať, kým tam je oheň. No ale hej, no. Prikladaj papiere. Si kokot? Počkaj, ten mokrý kartón dáme, to bude hore. Mokrý kartón ti jebe, nebude horieť. Nie, mokrý kurva z osky, nie? Koho bol takto skurvený? Čak tvoj ty kokot. Tam nechce veriť. Ty kokos, to je žiara. Za chvíľu už budeme môcť opekať. Hor? Čo, no to horí kurva, ale No, dobre. však ale drevo nech horí. Sa začne horieť. Nech sa správa. Žiadne drevo to není. Však je tam trochu. Už si tam dal tie 3 patičky. Dajte tam toto veľké drevo na vrch. To je mokré ako kokot. A celé To vysuší. akurát do toho pršalo. Oni odstránili všetko drevo. Čak on je pod tým Tohto listami, ty bajobu. kokot. Boha Máriu, no toto je nešťastie. Ako skontrolujeme to uhlie, čiže hotové? Akože, či už je chytené. Piče, kapesíky máš skaličan v onej v aute a drevo nemáš. Drevo nemám, drevo mi k tomu nedali, no. A vieš, koľko si mal tých kapesíkov? 69. Čiže sa volá to kokot? Hej. Ja som myslel, že som ich mal 67. 67. No, to je crazy. Čo ideš robiť kokot? On mi bude prikladať kapesíky, až to budeme opekať. Choď aj ty. A nech to máme rýchlejšie. Čak, ale to opekaj. Prílož, čo už jasne. Už mi chladne. Podľa mňa aj to je klobáska zima. To je kopa jak zo Židov, ty kokos. Vyzerá to jak rakovina. Takáto krásna. Klobásočka. Vyzerá to lákavo. Dobré? Zimno vnútri, ne? Teplé je vnútri. Hej? No, nejako bude. Hej, ale celé balenie Servitex sme minuli, vieš? Mohlo to byť aj lepšie, no. Prvé jedlo po 24 hodinách. A treba byť vďačný Bohu za každé jedno jedlo, čo nám dá. Neviem, nie je to špatné, to chutí ako keby to bolo studené, len to je trocha teplejšie. Takže také ohraté, iba jemne. Ako z mikrovlnky napríklad. No. Bodové ohodnotenie, koľko dáš? Čakaj, ale to piče na 5 z 10, Not great, not terrible. presne tak. Mid. Je to taký zlatý stred. Ja sa bojím, že sa zajtra nezabudím. Na tomto sme opekali, je to strašné. Ešte si môžeme ukázať túto tabulu. Hus, tuto je strešné okno, tu je Košické múzeum. Staré šance, ale ja mám radšej tie nové. A tu je presne tá napad do krčmy. Tuto.
A tu je do kasína, vidíš? Raz, dva, 3, 4, 5, 6. To je celé tisúce. No, tu sú Maďari s mongoloidnými koňmi. Tento čo? Ten zomrel. To je nebezpečné. Podľa mňa by sme mali zavolať bezpečnostnú inšpekciu. Nech to tu zavrú. Zvaného kontrolovať kvalitu. Nejakého revízora. No. Ne, revízori chodia po vlakoch. Kontrolujú lístky. Tak to je iný revízor. To bola vojna a pritom riadil tornádo Kysucké. To bolo prvé tornádo, ktoré kedy bolo zachytené za malbu. A alkoholici proti pikeom sa zbehli. A to presne bol na Kyčírke, sa to hovorovalo. To bol v Martikovom potoku. To boli tí Maďari. Pozor, aké čižmy má, ten kode kábať nosí. A to má prvý tý následok. Aj prílbu mal. Zaživný stream, veľmi zaživný. Opekačka z 33,3333% úspešná. Toto zjem také nezohriaté. Alebo zajdem do Kauflandu k Kučiankom, nech mi to tam ohrejú. Alebo si aj do kanvice. A kde zoberiem kanvicu. Do kanvicu uvariť a No je. mozky a donesem. No si kúp 1,5 litrovú 1,5 litrového gumkača. Už nemá. Takúto vodu si kúp, normálne chod do Nike, to nalej niekde, keď si môžeš, či si môžeš vyspiť kanvicu. Vieš tam parky, ale tu máš povlasy a... Keď sa lepšie pripraví, aj tam to urobíme tú grilovačku ako žediteľ. Ty budeš František a ja budem žediteľ. Užívajte života Vypnám ti odpad. a dopravné zápchy a čest.